Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si ukážeme samozrejme vysávač, ale není to vysávač českej ani slovenskej produkcie, alebo teda československej, ale je to vysávač, ktorý je teda made in Germany, teda nemecký. Toto je model C, konkrétne C3.1. Tento model sa vyrábal od roku 1995 do roku 2010, kedy ho vlastne nahradil model D. Ukážeme si zo pár zaujímavostí a veci, ktoré sú iné, ako boli vo vysávačoch u nás. My sme mali samozrejme jeden alebo dva modely vysávačov, ktoré mali ovládanie na držadle, ale u nás som nevidel, povedzme, tento kovový drotík, ktorý je tuto v držadle, on vlastne trčí a keď držíte to držadlo, tú ručku, tak sa jej dotýkate. A to je vlastne kvôli tomu, že keď vysávate veľa prachu, dochádza k statickému nabíjaniu. A vy vlastne, keď sa dotknete hociakého predmetu, tak vás to kopne, hej, vidíme taký ten blesk. No a vlastne tento pliešok je na to, aby to pohlcovalo, ten statický náboj. Tým, že tá hadica je vlastne elektrická, alebo teda elektrovodná. Máme tu konektor, ktorý prepája cez teleskopickú trubku prúd do elektrickej rotačnej kefy, ktorá je vynikajúca na hĺbkové čistenie kobercov. Toto chýba aj veľa dnešným vysávačom. Práve tým, že máme vysávače s nízkym príkonom, je tam deficit toho sacieho výkonu, takže by som bol rád, keby nejakého výrobcu konečne napadlo sa vrátiť k tomu, ale môžeme snívať podľa mňa. Ďalšia hubica je tu klasická, ktorú poznáme, čiže univerzálna prepínateľná, pevné podlahy, kobercové plochy. A potom tu máme parketovú hubicu, teda hubicu na pevné podlahy. Prejdeme k samotnému vysávaču. Väčšina vysávačov Sebo je teda označovaná ako Airbelt. Airbelt je to preto, lebo tu vidíte, že je taký pás po celom obvode vysávača a má to viacero funkcií. Jedna funkcia je teda dizajnová, ďalšia funkcia je, že to tvorí ochranu nábytku a samotnému vysávaču, čiže je to nárazník, ktorý je mäkký. A tretia funkcia, má to malé dieročky v sebe, ten nárazník, a vlastne on vyfúkuje vzduch po celom svojom obvode. Tým pádom nevíri prach. Veľa vysávačov má nevhodne navrhnuté výfukové otvory a vieme, že otočíme ho popod nábytok alebo niekde, kde je na zemi prach a vidíme, že ten prach proste letí. Čiže toto je za mňa veľmi dobrá vec. Ďalšia zaujímavosť, sme zvyknutí, že keď máme teda takto vysávač, tak tu otvoríme veko a máme tam vrecuško. Tu to tak nie je. Tu keď zmačkneme gombiček, tak sa nám otvoria dvierka a máme tu príslušenstvo a návod na použitie. Veľmi sa mi to páči, je to veľmi zaujímavá vec a máme tu vlastne 3 nadstavce, ktoré sú plnohodnotné a je tu extra dlhá štrbinová hubica, čo je úžasné. Máme tu klasický gombiček on-off, gombiček na ovládanie nabíjania kábla. Tu máme signalizáciu, sú tam dve svetielka, oranžovo svieti, keď je teda plné vrecko, na zeleno svieti, že je vysávač v sieti. Zo zadnej strany máme parkovaciu polohu a vývod pre kábel. No a zo zadnej strany máme 4 veľké otočné kolieska, čo je pre manipuláciu s tým vysávačom pre mňa úžasné. A tu máme po celej výške vysávača veľké vrecko. Zatiahneme za túto pačku, vyklopíme a máme tu veľké 6-litrové vrecuško na veľa prachu, ako sa povie. Vyberá sa veľmi jednoducho. V balení sú také plastové štuplíky, čiže keď vrecko vyberáme a je plné, tak ten štuplík založíme, zmačkneme a vyhodíme, nenaprášime si. Je tu poistka, čiže pokiaľ tam vrecko nie je vložené, tak veko nevieme založiť naspäť do vysávača, čiže nie je možné vysávať bez vrecka.
Tuto máme motorový filter. A výfukový filter máme tuto v tejto kazetke. Ten je takisto vymeniteľný. Za mňa je to veľmi jednoduchá a krásna konštrukcia. A čo sa týka rozoberania celého toho vysávača, tak je to až by som povedal sprosto jednoduché. A keď som ho prvýkrát rozoberal zo zvedavosti, nie že by bol teda pokazený, tak som bol veľmi prekvapený, že celý vysávač pokope drží jeden jediný šrobík, ktorý je vlastne tuto. Nie, to je jeden jediný šrobík a ten vlastne povolíte, dáte dole ten opasok a sú tam pod ním také plastové klipsy, je ich tam asi 5 alebo 6, tie proste odsvakáte a takto otvoríte a ste vlastne vnútri vo vysávači. Za mňa veľmi dobrá vec. Ďalšia vec, na čo výrobca myslel, je, že tým, že vnútri v hadici je vedený kábel, tak sa môže stať, že sa tam zasekne nejaká nečistota. Tak rovnaký pripájací priemer, ako máme na strane koncovky do vysávača, je aj držadlo. Čiže keď máme ucpatú hadicu, držadlo založíme do vysávača, áno, a zapneme ho. Vysávač, keď zapíname bez hadice, tak sa automaticky zapína na maximálny sací výkon. Pokiaľ máme hadicu, tak to funguje tak, že keď vysávač zapneme, sa rozsvietí na zeleno, že je v sieti a zopína sa na stanovený výkon, ktorý teda po ňom požadujeme, ktorý si nastavíme na držadle. Za mňa veľmi prepracovaný vysávač. Samozrejme je to nemecký vysávač, čiže nemôžeme sa baviť o tom, že to je nejaký lacný prístroj. Nie je ani s tým nie je rátané, že by mal byť lacný, pretože je z veľmi kvalitného hrubého plastu, je v ňom veľmi kvalitný motor a ten vysávač je robený na dlhú životnosť. Čiže pri týchto vysávačoch sa bavíme o stovkách eur. Konkrétne tento model vychádzal okolo 460 eur. Takže není to 5 korunová záležitosť. A tento konkrétny model je z roku, to si pozrieme, 2007. Áno, 2007. Takže tie vysávače sa vyrábali od 95 do 2010. Takže stále ten vysávač funguje, je ako nový, až teda na tých pár škrabančekov. Mám ho veľmi rád ho používam a hlavne tá elektrická kefa na tie koberce, tá vie dostať z koberca aj to, čo by ste nečakali. Dúfam, že sa vám vysávač páčil a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj.